Riadenie spotreby energie v rozľahlej alebo administratívnej budove, ako napríklad v škole, môže byť pre jej správcu náročné. Riešením je Salus Smart Home System, ktorý modernizuje tradičné vykurovanie a posúva ho na novú úroveň prostredníctvom jednoducho inštalovateľných zariadení, ako sú internetová brána, senzory otvorených alebo zatvorených okien a dverí, radiátorové hlavice, inteligentné elektrické zásuvky, relé alebo izbové termostaty. Všetky tieto produkty spolu komunikujú bezdrôtovo. Systém Salus dokážete ovládať na úrovni administrátora alebo používateľa. Môžete si vybrať z 15 predvolených jazykov a podľa potrieb pre konkrétnu budovu diaľkovo ovládať zariadenia podľa vašich požiadaviek. Vždy aktuálny náhľad nastavení vám umožní udržiavať v miestnostiach požadovanú teplotu. Vďaka funkciám aplikácie Smart Home jednoducho zvládnete spravovať celý systém vykurovania, monitorovať spotrebu energie s možnosťou všetko si ukladať. S funkciou skenovania ľahko identifikujete otvorené okná a dvere na budove. Salus Controls – kompletné riešenie pre vaše investície. Výhradným a spoľahlivým distribútorom značky Salus je Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorý zabezpečuje odborný predaj a poradenstvo.